Čo sú lineárne závislé vektory? Začneme tým. Sú to také, ak jeden vektor je 12 násobok toho druhého a ležia na jednej priamke. Tebe stačí vedieť, nemusíš vedieť túto vetu, vôbec túto vetu absolútne, ale stačí ti vedieť, že ležia na jednej priamke. A pozrieme sa na to. Toto prosím ťa pekne sú súradnice. Účko sa rovná U1, U2, Včko, V1, V2. Tam sú väčšinou čísla. A toto vôbec nemusíš ako vedieť. Akože môžeš, to je spätný vzorec, ten sa dá dorátať rovnicou, a to ty nepotrebuješ. Čo ty potrebuješ vedieť, že vieš vypočítať lineárne závislé vektory týmto vzorčekom. K sa rovná V deleno U. Takže dáš, že Včko deleno Účko. Ale to není jediný spôsob. Môžeš počítať, že K sa rovná U deleno V. Ide o ten princíp, že ty vôbec nemusíš, že ja ti to vysvetlím, že ty môžeš dať buď K sa rovná V deleno U, alebo K sa rovná U deleno V. To je úplne jedno, ako si to dáš, ale podstatné je, aby tie výsledky boli v závere rovnaké a tým pádom sú lineárne závislé. A vysvetlím ti to. Ak sa K1 rovná K2, že oba výsledky sú rovnaké, tak tým pádom je to lineárne závislý vektor. A od týchto dvoch vzorčekov, to je jedno, ktorý si vybereš, hoci ktorý z nich, či dáš U deleno V alebo V deleno U, sa odvíja K1, K2. A to není nič iné, len toto. Toto je K1, toto je K2. Takže či už si dáš U1 deleno V1, alebo V1 deleno U1, alebo U2 deleno V2, alebo V2 deleno U2. A odtiaľ to máš proste ten vzorček hlavný, podľa ktorého počítaš. Si dáš toto deleno toto, toto číslo deleno toto, alebo opačne. A ideme sa pozrieť na príklad, ktorý sme rátali na hodine. Už si ho veľmi dobre nepamätám. Mali sme, že áno, A má súradnice minus 2, 4 a B 6 a minus 12. Čo sme my urobili je to, že máš tu ten vzorček, dáš si buď B deleno A, alebo A deleno B, no a K1, K2 počítaš. Takže B1 lomeno A1, B2 deleno A2. Alebo si mohla ísť aj opačne. Opačne je to väčšinou jednoduchšie. No a dáš si tieto číselka. Vidíš tu? Tieto sme si teda vymenili. Tie sme dali sem v podstate. A tieto číselka sme dali do toho druhého. Takto, do delena. A tým pádom 6 deleno minus 2 nám vyšlo minus 3. A minus 12 deleno 4 nám stále vyšlo minus 3. Obidva tie výsledky sú rovnaké, ako si môžeš všimnúť. Obidva sú rovnaké a to znamená, že K1, toto musíš mať vždycky v každom výsledku, v zápise, v závere, že K1 sa rovná K2. Lebo toto je K1, K2, rovnajú sa, lebo obidva sú minus 3. A to znamená, že sú lineárne závislé. Ja to tam nepíšem celé, ja to tam píšem v skratke. A tu je, jak môžeš vidieť, ten druhý spôsob, že mohla si to dať aj, že nie, že B deleno A, alebo mohla si dať A deleno B. Keď sa na to pozrieš, vidíš? To je ten prvý spôsob, vzorec, čo používame. Tento je klasický, že ten sa doporučuje, ale môžeš aj tento, to je úplne jedno. A deleno B. A to vyšlo rovnako v podstate. Vyšlo to opačným koncom, minus 1/3. Ale v zásade to vyšlo rovnako a podľa toho spoznáš lineárne závislú ten vektor, lineárne závislý. Potom určite, či body A, B, C, tvoja trojuholník. Vysvetlím ti. Ak by mali tvoriť trojuholník, nesmeli by sa rovnať. Tieto výsledky by sa vôbec nemali rovnať. A keďže sa rovnajú, tak tým pádom nemôžu tvoriť trojuholník. A pointa tohto celého je, že ty si vyberieš proste jeden bod, ja neviem. Môžeš si zobrať Ačko, vieš, nakresliť si takýto trojuholník a môžeš si vybrať Ačko a dáš len B minus A, B minus A a C minus A. Alebo si mohla vybrať bod B, zmení si na to farbu, bod B a dala by si A minus B
a C minus B. To je jedno, aký si vyberieš. Pointa je toto vypočítať. A vypočítaš to tým, že si dáš napríklad C minus A a toto iba odratávaš 1 minus 3. To, čo je váčku. Tieto všetky čísla dáš mínuska. Nezabudni tie znamienka potom vždycky, keď je odrátavaš, tu je to znamienko mínus. Takže ty odrátavaš. Ty si to znamienko musíš napísať, tým pádom všade sem v zatvorke a smie sa pomýliť. No a tie súradnice, keď už máš vyrátané, to je iba prvý krok. Že si vyrátala iba prvý krok. To znamená, toto máš iba prvý krok, že si dala z týchto dvoch, si vybral teda to Ačko a odrátala si C minus A, B minus A. Vyšli ti tieto súradnice. A tieto súradnice sú dôležité, lebo podľa tých ideš počítať Kčko. A zase si dáš buď A deleno B, alebo B deleno A. A vyrátaš, keďže sú tu 3, tak není len K1, K2, ale je aj K3. A keďže všetky tie výsledky vyšli minus 2, tak všetky 3 sa rovnajú. Sú lineárne závislé, ale tým pádom nemôžu tvoriť ten trojuholník, lebo museli by byť lineárne nezávislé. Nesmeli by sa rovnať, aby tvorili trojuholník. Lebo takto môžu byť na jednej priamke. Ale trojuholník nie je jedna priamka. Takže chápeš už teraz, dúfam. Si to pustí ešte raz pre istotu.